Hejky. Ja by som sa bála, že mi... Mám pozrieť niečo na... Wow. Wow. Takže momentálne robíme photoshoot. Takže robíme rešerš, aké fotky sa budú robiť. Hľadáme inšpiráciu. No nič moc. Proste v ulitách, aby to lepšie bolo. Mňa nadrapuje už len z tej štruktúry, ktorú to má. Máme tu slimákov. Moja prvá impression že vyzerá úplne nechutne. Je to slizké, žužlavé a zelené. A teraz si urobím taste test. OK. Bude to ako taká cesnaková bageta z Lidla. Nie? Áno, taká tá plnená, áno, presne. Ale má to takú jemnejší štruktúru, ale je to v pohode. To je jahodička. Čiže je to? Našli sme tieto fotogenické dreve. Ja už mám toľko outfitčekov, ale mne sa páči na to budovy za, takže... Tu je fakt všetko pekné, tu sa dá iba fotiť. Myslím, že keď im to pričapím na zrkadlo, že chcem vyzerať jedenkrát. Takže akurát ideme sem. Splním môj sen a to nájsť sa na takomto mieste. Máme tu baget. Táto vyhrala tohtoročné ocenenie najlepšej bagety. Máme tu šunku, sír, hrozno, víno a ideme si urobiť krásny day drinking day.
sa nachádzame v Palais de Tokyo, kde začíname náš deň s fotkami, obviously, niečo na co nerobíme. A náš plán dnes je kratší ako minulé dni, pretože večer je halloweenská party, na ktorú samozrejme, že ideme, takže sa budeme musieť skôr pripravovať a máme menej času na turistické veci. Tak toto tu vyzerá. So pretty. Ja určite nie. Toto je rad na najznámejšiu čokoládu v meste. Karet. Takže si musím viac. Takže teoreticky môžeme dneska do toho gatečka. Ľudia, vy si neviete predstaviť magnitúdu toho. Ale fakt ma prekvapili tieto riadky. Vyzerajú dobré. Hejže. Toto je iba štvrtina outfitu. A už teraz slejí. Or I'm on the way. Bonjour from my beloved Paris. Práve sme sa zobudili. Prší. Sme hladné. Ja som nejedla od obeda. Takže akorát sa ideme nachystať a ideme uvažovať, kam ideme jesť. Pretože už... Inak ja nemám prečo mám pocit, že vždy po nejakej party alebo potom ako pijem sa mi zlepší pleť. Proste tento pupínek je už skoro non-existent. Podľa mňa má alkohol lieči asi, alebo neviem. Dnes sme naplánovali nič, alebo teda máme jednu galériu rezervovanú, ale inak nothing. Takže sa mega teším, že budeme mať kúsok. Mám taký... Ježiš, som úplne pochnutá. Že sa budeme nájsť a pôjdeme iba kráčať, pozrieme si galériu a pôjdeme naspäť. A budem už čakať pomaličky na zajtra skore ráno, kedy odletam naspäť do Prahy. To ani nevydám. Poďme aspoň pre seba. Pour la personne qui était déjà là, mais que tu commences à faire. Som vychytala také rozlúčkové počasíčko. Takže toto je naša večera. Áno, vyzerá to veľmi dobre. Good morning. Akurát sa nachádzam na letisku, kde ma doviezla úplne rozkošná pani. Som tu o hodinu skôr, ako by som chcela. Letím 7:10.
a som tu 4:20. Ale ja už tu to na ľudí, takže aspoň budem mať chill. A neviem, môžem sa aj vyspať na sedačke asi.